Toto je príbeh z dávnych čias, čias mýtov a legend, keď boli starí ogúdsky bohovia malicherní a krutí a zoslali na Ogútu osud utrpenia. Len jeden človek sa odvážil zoprieť ich moci, Pali. Pali mal silu dovtedy nevýdanú, silu, ktorá mohla premôcť len moc jeho vína. Putoval po Ogúte a zápasil s nástrehami jeho pomyselnej matky Janky, všemocnej kráľovnej Ogúty. Ale kdekoľvek sa zjavilo zlo a Ferenc, kdekoľvek trpeli nevinní, vždy tam bol Pali. Minulý týždeň ještě pak celý zabudil. 30 záhod, Marsu přišli. Stále prahněm za krvou. Infarkt produkcia uvádza epizódu zo seriálu Napali ho! Vítěz. Pali. Zase som to prešil iba ja. Teď si môžem zapáliť. Marihuánku si dám. Už sem zůstal jenom já.